l'escro che m'attaccio o la pimpani so del civipe che m'attaccio che la bema radina o tu ježiš maraklja tu mam pani des mekela pa do baripe che la pa do pani che la pa do pani soma nello civipe soma nello civipe che la pa do pani che la pa do pani soma nello civipe soma nello civipe Pocitne chvál Hospodina. Aj keď nevieš tú pieseň, tú chválu, stačíš, keď zoberieš svoje ruky a budeš mu tleskať. Aj toto je chvála Hospodina. Habla sola, vede l'escro che m'attaccio o la pimpani so del civipe che m'attaccio che la bema radina le sasciarà le ures o noi di casa sapore le sasciarà niente che ci vede per nota che clar che ci vesavla alla iso ci ves calla te la marorai Nikam mi hovorí naha, hoď na šutkam. Niektorá vládeno Ježiš presne ani lenca, váš presne čave. A dala tu otázka. Solste peneha tu. A ne umes, odojdi kraj, Savore, ne sašará. A pani Marta veľmi oké, vítají národ oké na perla. Žabu pro pani, žabu pre páva, žabu po burky. Ty to bez ande vieda, dáme čo? Už mi neha, pro pani. Kupe neha, kytara lava, mina dára, hej na paca. Kuda som aj do dável, návra pre mande, lebo oba slyšené slohy pre mande, amen. Halleluja. A vítají Marta, neha mi oké. Nedemle aja ave ne amiro que oh ne amiro que nedemle aja andra tu mi casaro problemi onave ma ne miro que te esperave ne la pacha ne la mi causaron problemi una vez, ale miro que te espera ver de la pacha, pasado va, anotaste, andar tu que, aleluya, me falta va, andré tu familia, de pacaha, del purineha, jaha angra, jaha senuha, porque si no Ježiš. Ne amigo que, ne debe allá andar, ne amigo que, aleluya, ne amigo que, ne debe allá andar. Me admiro que
povas Kia tute Me pacha deva Ante tute Mas ne povas Kia leste Ante tute Me pacha deva Ante tute Sakini se Biblia, Sasa pocănci, Sacul Mordines, Raquel aqui no time bem Kafka, Caiteja, estou andronemos, Ale Boże Królestwo, Vale są prawda wielkie swoje rzeczy, Ty nas słodines nas. Wybudzamy sobie na kanał, Wojtawa Jezus, a Ty mi okel, Ty na jakąś metros, Dami su kamar, hoje me aveva sperato un po' che mi darono la mia sciavenza, sama Mordina. Accordo il sai uno hospodino ma. Tu geno che cammini le bara la mia mesta. Alleluia. Basta che ti devo sta fare manza. Mariman, murdariman, menadara. Ajmire, Shamore, Meshaimera Odar mange, Penela, Metenadara Justo pegue soldat, Contrito dire Tu, Ustila, Mariman Irman, Mudariman, Menadara Ajmire, Shamore, Meshaimera Odar mange, Penela, Metenadara Otrito cives, Yo, Ushtina Jura que não achei Nadara Minadara Justos que nadara Ode počičas kaj ne Penadara Penadara Madara vidu Nadara Ode manca Vizdaj nami Menadara Menadara Soske Ode počičas kaj ne Menadara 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 Ode manca Justo pleno Anke hvala odel Rozhovore si lesivne na teha Čun Mareman Murdareman Menadara Vajmire Shamore Meshaimera Niko ne da naši Teran temereu Ani na Raquel pessoal não chega puf Sobre pelas aquele já temereu Nani tudo faha Ele justo nani tudo ai se lasca pro do de temereu Ani marika saska se lasca Subidas prescotelos de primaro acho que das mande Eu pino mali man murdali man nadara Megalas mire chave Shamore Meshaimera Justo se perguntar Odar mange Penela Metenadara Trito cives Yo
Iisus. Pregonuta io vieni a sembrare con Iisus. Cai tutte nas alas. Cai tutte na cunis vareso. A lui Iisus tica sangla. Per la che mengia fenereu. Mela premante. Samore pini. Samore riecchi. E ben primara. Pe Caracas. E Caracas tu mi distrăcineva. Oi me primar tu po que restas. O que restas tu me svetros. Oi opsa. Vidas pe peste. Halleluja. Minadara. O de pochillas. Oi me minadara. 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 O de Laci vino pra lá, Laci! Lacku! Fica atrado! Žando! Oline, fica tu merado. Andronám Ježiš Kristus, jak je silkus. Halleluja. Toto je podstatné, keď bratia a sestry si vyznávajú Božiu lásku. Nám je lásku. My je lásku tu. Keď nám pomôže nela. Ale nedovetlila. Tebe láska tu zahrnila. Amen. Som to nezlásku. Ja nestavljski je leski láska na kabutki niči. Čak te primilo, hetela, hete živio. Amen. Mena služinama varesar. Kani služinelas, ma punčasos, kumele spinjaren. Halleluja. Amen, privitine ska dele pastoris, lejoškus. O pastoris amen, ge poslužine na veha. Mađa njega i rakke časos. Poženi mi pastor, tika su dradu. Amen. Slava Pánu. Všade sláva nebeské. Jeho den Boh svojej slavy. Hinodelačo, vederník. Je Boh dobrý. Amen. Pakaj so časos pregadatan. Danes budme njime gadein.
kуда tam, kaj parkinava sa zmiro tam, a čeko ima zalile kade buđene, ale som rád, kaj šejava prikada tána, kaj služina, to znamená, načakaj kade avavate pelovali to, ale slúžiť znamená, že tu dýkav a služina v tuke, tak miro jilo radosno. Som rádo, ojka je služba kade hin, oj Olaf kade hin, som rádo vašho služebníka, až cálo tímos, ojke ne mladšie buči, šuđom sa chválinen, dýkav sa kade džal, tak som daneso šťastno, že to, čo Boh začal, neskončí, ale dovedie do Božieho plánu. Čo to pena Biblia? Ak sme začali duchom, tak my neskončíme telom. My skončíme duchom a duch nás doviede, viete kde? Do Božieho kráľovstva. Čo to pena so Ježiš len Nikodemoste? Ak sa človek nenarodí znova, nevojde do Božieho kráľovstva. Ale otázka na premýšľanie. Nikodem bol starý farizej a farizej, to znamená, farizej bol ten človek, co bez prevode hebrejčina perušin, to znamená čistý a oddelený. Pere nás predtým po farizeji. A kada čisto a oddelené predalo do peno sašej peštenou narodzinou. A Ježišovské peno, tam v tej sikavo tajomstvo sám. A my som rádo, keď da žive synka dečene sine znovu z narodzimen, to znamená z ducha, to je o duchu sa men ličo, lebo ma rodil hino ducho, amen. Ale my da či smo kada nás služinávame, čekavka penžom, keď máte služba i návli, to roľku špedia Sandre, tak som sa pripravil dnu, ale keď už je von, dobre, budem kázať tak, ako Platý chce, a možno na kazanie Abba predalo dlhodoba kresťana, ale dovolte mi, aby som zavolal nikoho sa pomodliť za mňa. Olivier Skočavo, to tu chodil, bol malý. A da živo star Oliver, kazateľ. Pastoris. Amen. Takže keď som bol tu, tak bol malučký. A cignoro, a teraz keď som ho počul, amen, žehnávam. A žehnám, keď sa buter čavore. Nech táto túžba milovať Boha rastie vo ich vnútrach. Ale poď za to ročí, ja dnes dovolím niekomu, zavolám niekoho, aby sa pomodlil za mňa. Láčie zvyčínam, aká je, a da žive zdáva milosť a vysada, aby sa pomodlil za mňa. Nikademanca, Emiliča, Mirođa Mutrova, Imance kade buterčené, amen. Som imam ja češe papus. Som imam papus. OK, zavolám, aby sa pomodlil starší zboru Jano. Amen. Poďme, dajme slavu Pánovi. Pane, ďakujem nás za 4 milosť a 4 vysada. Až kada času soči, že je to čas Ducha Svatého i časos, kada aktuálne svetili ľudov, kada aktuálne svetili prítomnosť, tými sláva, kada dži zmanga su tými sláva, ty prvkera tam, oj tu a da dži stav oslavíme, nevím šive roče, kako sa rovaniela tucke vinene, vzivine, oče, vyjadrím ke úcta a sláva, ja da dži zmanga prvkera tam, oj to poženine styrolá, oj styrolá da dži ste, te prednikima, ne dojek vera, ne dojek ilo, ne dojek duša. V mocnom mene Ježiš Kristus, oče. Ja na tiro hlav, oče. Te savoro, te sklonine, te ponižine. Te uvedominem krske, oče, že naraver živi penokem tuko, oče, že poženi mire pastori, spomazí, oče, le skriči, a tiro pomazanje, tiri zor, a do navi Ježiš Kristus. Amen. Amen. Tak sláva Pánu. A vieš, nabacil kaj služinava hek, Romane seče porovka džikanes. Romani ma reči kafkađal. Tak som sa tak naučil.
Ak je služba Bohom, tak budem kázať o tomto tu, počúvajte. Žiť plný hodnotný život v Kristovi. Šune Pále, vedaní. Žiť plný a hodnotný život v Kristovi. Viete o tom, že žiť s Bohom a žiť kvalitne s Bohom má to hodnotu? A pre mňa do mojho života Boh je hodnota. Boh si nás vyvolil, Boh nás miloval, Boh dal svojho syna, Boh dal Ježiša ako výkupné za teba a za mňa. A počúvajte ma dnes. Myslíš, že život, ktorý umieral Ježiš na kríži, nie je kvalitný? Ja si myslím, že tento život bol kvalitný a cenný. Počúvajte ma. Dnes môžem vyznávať, že ak žiješ kvalitný a plný hodnotný život Bohu, tak vieš, aká je to hodnota pre Boha? Človek veriaci, ktorý si hovorí, že milujem Boha, tak ty musíš mať kvality Boha. Človek veriaci, ktorý nasleduje Krista, ktorý nasleduje stopy Ježiša Krista, tak tento človek musí byť kvalitný. A dnes budem kázať tak, ako ma poznáte. Chcem kázať o kvalite. Kvalitné veci, a treba Maro Čípenie, silné. Teraz to nekývali sú. Je tu kvalitná služba? Áno, je tu. Lebo táto služba je hodnotná služba. Je to centrum, kde Boh chce spasiť a zachrániť ľudí. Keď sa pozerám na túto službu, keď sa pozerám na tento tím, tak vidím toto tu. Vidím zachránenie. Nie iba prevedený. Toto je voda, ktorá ide a zachraňuje ľudí. A dnes si poviem, že ak človek príjme Krista, tak Kristus je kvalitný. Kristus donese hodnotu z neba do tvojho života. Ale poďme do Božieho slova, aby som stihol všetko. Poďme, otvorme si, kto má Božie slovo. Príslovie, 15. kapitola a verš 24. Takže príslovie 15.24 hovorí: životná púť vedie rozumného človeka hore. Váš preklad, alebo roháčkov preklad, hovorí toto tu. Životná cesta vedie človeka hore. Teraz počúvajte verš 23 hore. Hovorí: radosť pre človeka je dávať odpoveď. Počúvajte, ja vám poviem, čo to je plný a kvalitný život. My musíme nájsť najprv, ako bolo tu povedané, cestu. Ale cesta života. A cesta života na tejto zemi nie je nikto. Žiadny človek, žiadny pastor, žiadny farizej, žiadny človek na tejto zemi nemôže byť cestou života. Ale jedného poznám. Je to Ježiš, ktorý je cestou života. A je tu napísané, ak ťa bude viesť táto cesta života, tak vám poviem niečo. Hovorí o takejto myšlienke, počúvajte o aké. Že to nezobere človeka dole, ale hore. Teraz vysvetlím toto hore. Počúvajte. Šalamún hovorí, a táto cesta, táto kvalita príde do tvojho života, raduj sa. Lebo ak ty nemáš odpoveď na svoj život, ak ty nemáš odpoveď do svojej rodiny, ak ty nemáš odpoveď na veci, ktoré sa dejú, tak vám poviem, je tu niekto, kto má. Je tu niekto, kto má aj odpoveď. A vieš čo? Táto odpoveď je kvalitná odpoveď, ľudia. Počúvajte. Ak prehovorí Ježiš do tvojho života, je to kvalita. Mamo, vieš, čo cítim?
Duch Svatý chce zajať toto miesto. Pastor, o čom hovoríš? Zmeni niečo. Možno nemáš odpoveď. Možno ľudia, ktorí milujú Boha, modlia sa a žiadna odpoveď neprichádza. Ja vám poviem prečo. Lebo ak je tam kvalita Krista, ak je tam cesta života, tak potom prichádza odpoveď. A prichádza kvalitná odpoveď. Teraz počúvajte. Radosťou pre človeka je dávať odpoveď. Aké je dobré slovo? Pravý čas. Takže počúvajte. Vieš, pravý čas dávať slovo. Vieš, aké je to dobré? Počúvajte, človek, ktorý sa rozhodol, že sa zabije. Človek, ktorý sa rozhodol, že sa otraví. Človek rozhodol sa, že zje tabletky a bude otravený. A ty prídeš a dáš pravý čas slovo. Vieš, aká záchrana toto je? Človek sa rozhodol, že si podreže z žily. Človek hovorí, mňa život už nebaví. Mňa už nebaví všetko. Všetko som takisto zúfalý, som zranený, som človek, ktorý je sklamaný. Vlastná rodina, vlastná žena, vlastné deti ma sklamali. A ja vám poviem niečo. Je tu odpoveď od Krista. Je tu jedna odpoveď, ktorá môže zmeniť ľudský život. Môže zachrániť pravý čas. Pravý čas. A vieš, čo sa stane? Wow. A príde pravý čas. Odpoveď do tvojho života. Ty začneš plakať. Začneš premýšľať na svoj život. Na svoje deti. Raz farizei povedali Ježišovi toto tu ľudia, počúvajte. Ježiš, kedy príde Božie kráľovstvo? A Ježiš sa pozrel na nich a hovorí toto tu. Kráľovstvo Božie sa nedá spôsobovať. Lebo kráľovstvo Božie je veci máme. A otočí nobeské mestské učeníka Pera Lenge Kafka. Hovorím vám, že príde čas, kedy ľudia si budú žiadať deň syna človeka, ale neuvidia. Teraz počúvajte, o čom hovorím. O Ježiša doma, kaj som vedcos. Teraz je ten čas žiť ten kvalitný život, prijať Krista do svojho života, lebo Ježiš má riešenie pre tvoj život. Ježiš má riešenie pre manželstvo. Ježiš má riešenie pre rodinu. Počúvajte, on má odpoveď pre teba. Teraz počúvajte, lebo Ježiš hovorí o dňoch, kedy ľudia budú si žiadať takéto dni, ale neuvidia. Teraz co? Ľudia budú si žiadať služby, kazateľov, ale neuvidia. Prečo, pastor? Teraz je ten čas, aby človek premýšľal na svoj život. Počúvajte, možno ja vidím pred seba, že nie je možné niečo robiť. Nie je možné niečo doniesť, lebo vidím, aký to je ťažké. Ale ja vám poviem, Ježiš hovorí, buď radostný. On prichádza cesta života do tvojho života. A on má odpoveď na tvoj život. Má odpoveď na tvoje modlitby. Koľký z vás sa modlíte? Zvini ruky. Teraz niekedy, Bože, prosím ťa, pomôž mi. Počúvaj, ja nemám odpoveď, ale ten, ktorý prichádza, má odpoveď na tvoje modlitby. Má odpoveď na tvoj život. A teraz počúvajte, je možné žiť kvalitný a hodnotný život? Áno. Človek môže žiť na tejto zemi kvalitný a hodnotný život. Prečo, pastor? My nežijeme pre seba, žijeme pre nebo, ale slúžime na zem. Ale skutočne žiješ pre nebo. Pamätáte sa, čo povedal Ježiš? Ako v nebi. Ešte raz. Ako v nebi. Je to pravda? Tak to povedal? Takže Ježiš jedným slovom hovorí, žijem ako v nebi, ale slúžim na zemi. Ale ja všetko žijem tak, ako je v nebi. Lebo v nebi je kvalita.
V nebi je síla. Pastor, v nebi je kvalita, áno. V nebi sa neumiera. V nebi nie je bolesť. V nebi nie je pláč. V nebi nikto nestarne. V nebi je radosť a chvála. Môžete dať slávu? Nie je to kvalita? Počúvajte. Ak sa človek dostáva do neba, už nikdy nezomiera. Nikdy necíti bolesť. Nie je to kvalita? Môžete mať, čo chcete. Môžete vlastniť, čo chcete. Ak nemáš kvalitu Ježiša do tvojho života, je tam nepokoj. Nekúpiš si. Život kvality si nekúpiš. Život kvality niekto ti donesie. Ak povieš, ako povedal Janko Karol, ak povieš, Ježiš, tu som, vtedy môže prichádzať táto kvalita do tvojho života. Môžem hovoriť o pár kvalitoch? Áno, alebo nie? Prvá takáto kvalita človeka, ako môže žiť kvalitný život, počúvajte ako. Skrze vieru. Viete o tom, že viera je kvalitná? Je to dar Boha na zemi. Boh dáva vieru, semeno na tejto zemi. A to, čo dáva Boh, je kvalitné. To, čo dáva Boh, je kvalitné. Ak už jedlo nie je kvalitné, neješ. Muži, buďte úprimní. Niekedy manželka uvarila také niečo, sú tu sa nás chodia menší do hlavy. Koľký z vás? 22 sa, koľký z vás? Pastora, ty? Ja som medzi vami, bol som ja tam. Daniel hovorí, že nie. Jo, manželka varí dobre. Tak žehnám ti, bracho. Ale ja som bol tam. Nie, že to jedlo nebolo dobré. V nás niečo nebolo dobré. Jedlo bolo dobré, ale ten hnev, ktorá chodí v nás to ovplyvnilo. A keď to ovplyvní, ty konáš pod hnevom a pod hnevom, keď konáš, zapadá slnko, prichádza diabol, prichádza temnota, prichádza tma do tvojho života a už tam vidíš. Halasi ben, Kovaviša Gos, Mali ben a všetko možné. Veď koná som pred 10 rokami bez začínať. Vieš? Wow. Ale ak máš vieru do svojho života, to je kvalita. Poďme pozrieť sa na vieru. Tam je žaľonka obliešiteľa a my koľko má vieru. Neviete prečo? Dobre, kažeš. Odopasamente. Amen. A šune na grapera che prala me camera do sistema. Koja hokat očivite kaj čas. Tak ima nikada kamna švecila. Odol korotke švecila. Ima nikada kames na vlazon. Ima odol ode Allah kora šveclas. Vedele znikena. Vedeli, tam kde idem, je to hodnota. Tam kde idem, je to cesta života. Nie je to cesta trápenia, nie je to cesta premýšľania o zlo, nie je to myšlienky, ktoré dáva Satan. Je to cesta, hodnota, života, skresenia. Je to Ježiš sám do tvojho života. Poďme, dajme sa.